Skok cez prekážky, streľba z kuše, ale aj hod loptičkou či paintball. To je len časť disciplín, v ktorých súťažili deti na druhom ročníku atletického dňa. Skoro 700 detí prvého stupňa tunajších základných škôl sa tento rok zapojilo do podujatia pod názvom Kids Athletics, pod ktorý sa v Kežmarku opäť podpísal Šport pre všetkých, Mladí sociálni demokrati a mesto Kežmarok. Súťažila som v skákaní na švihadle, ešte potom v strielaní z kúšov a ešte aj v behu. Na tomto štadióne sú skôr také tie atletické veci, ako môžete vidieť, je tu vlastne taký nadstavovaný skok pre celú triedu, potom je tu hod a je tu potom taký prekážkový beh. Vlastne toto sú naše súťažné disciplíny, za ktoré sú deti odmenované aj pohármi, aj diplomy a samozrejme aj cenami a výletmi. Aké disciplíny si ty absolvoval tu na štadióne? Hádzanie cez branku na taký ako keby papier, potom v behaní a v čom to si mám? V paintballe. A v paintballe. Výborne, čo to je ten paintball? To máte takú pištoľ a strieľate. Si niekoho zabil? Nie, iba do trču. O športové atrakcie nebola núdza ani na starom futbalovom štadióne či na parkovisku pred atleticko-futbalovým štadiónom. Čo si ty už absolvovala na štadióne? Aké disciplíny? Skákanie vo vreci, potom strieľanie do terča, bežanie a s švihadlom. Na vedľajšom štadióne máme také doplnkové disciplíny, kde vlastne deti súťažia medzi sebou v rámci triedy a ten najlepší je odmenený inou sladkosťou alebo iným darčekom ako tie ostatné deti. Zážitkom pre deti boli opäť ukážky práce hasičov i policajtov, kde si žiaci niektoré donucovacie prostriedky a represívne opatrenia aj vyskúšali. Je tu sranda a je tu veľa športov. Máš radšej takéto hodiny športové alebo také klasické v triede? Športové. Ja mám radšej hodiny v triede. A zo športu ťa baví niečo? Čo taká atletika? Nie. Nerada beháš? Ty osobne inklinuješ k akému športu? Futbalu. Hrávaš aj niekde v klube? V MFK Kežmarok. A za akú kategóriu? Za prípravku. Vydarené športové podujatie ukončilo 661 žiakov pokusom o zapísanie sa do knihy slovenských rekordov, a to v počte držaní balónov na jednom mieste. Máme vlastne aj balóniky potlačené s vlastným podujatím, čiže všetky deti postavíme na ihrisko a dostanú balónik do ruky a budeme to dokumentovať, aby sme sa dostali do knihy slovenských rekordov. O tom, či sa nakoniec kežmarské deti s balónom v ruke dostali do knihy slovenských rekordov, vás budeme informovať neskôr.